Je tu ďalší diel série Programujeme s tým, ďalší diel podsérie, kde sa venuje virtuálnemu domu, ktorý vytvára React.js na stránke Vakata. Čaká nás konečne lekcia, kde si aj niečo urobíme. Ja som tú lekciu už urobil, ale nefungovalo mi nahrávanie, takže to bude pre mňa opakovanie. Vidíme, že tu mám fajku. Nultá lekcia je lekcia, kde je aj tutoriál, takže si na to kliknem a si to rozdelím na dve časti. Ten tutoriál bude v spodnej časti a v hornej časti budeme robiť praktické veci. Malo by to byť. Prvú vec, ktorú potrebujeme učiť, je to, čo bude top uzlom, čo bude koreňovým elementom virtuálneho domu. Aby sme to zistili, stačí sa pozrieť na metódu render. Tuto metódu render aj vytvor element, vytvor prvok nám prináša knižnica React.js, takže je to preddefinovaná metóda a vidíme, že je tu ako prvý argument tej metódy ečko. A ečko to je premenná, ktoré je výsledkom volania tej metódy vytvor prvok. A máme tu prvý argument div. To je tag a to bude ten tag, ktorý bude ten top. Takže klikneme na start. Vytvoríme si tag div, odošleme. Ďalším argumentom, druhým argumentom je props. Props to je skratka pre vlastnosti. Ja používam názov, ktorý som vymyslel sám, po slovenčine názov, menom vlasy. Vlasy to vlastne, keď si bereme klasický HTML tag, to je atribút. Tu je to prázdny objekt, takže nič nemusíme meniť. Dáme aktualizáciu. Pokračujeme ďalej a zvyšné argumenty tej funkcie vytvor prvok sú deti, potomkovia toho top uzla. Vidíme, že prvým potomkom je tlačidlo. No a tých potomkov vytvárame pomocou pluska. Takže klikneme na plusko. Chceme mať tlačidlo, odoslať. Tu už máme nejaké vlastnosti. Vidíme, že vlastnosťou je ID a hodnotou tej vlastnosti je tlačidlo 1. Takže ID, dvojbodka, úvodzovky, tlačidlo 1, koniec úvodzoviek. A potom tu máme aj text na tom tlačidlu. Klikni ma. Textový tag neexistuje, ale textový uzol áno. Takže ten textový uzol je potomkom toho tlačidla. To tak celkom tam nepasuje. Je to iba uzol. Textový uzol a hodnotou je klikni na mňa. Bez úvodzoviek. Pretože HTML, keď máme nejaký obsah, nemusia tam byť úvodzovky. Tak. Prvé dieťa je za nami, ideme na druhé dieťa. Druhé dieťa je div. Keď to všetko dorobíme, to bude vyzerať takto. Postup tu už nemáme, takže zostáva to všetko na nás. Takže dieťa divu plus dieťa divu je ďalší div. Tento raz tu máme vlas menom meno triedy. A hodnotou je zvýrazniť číslo. Dúfam, že to píšem správne, ak nie, tak potom to skopírujem po druhýkrát. Aktualizujem, všetko v poriadku. A textový not číslo 5. To je potomok tohto divu, tak kliknem na to plusko, nie na rodiča. Takže text a hodnotou je 5.
som na konci, tak môžem dať odoslať. Ukončil som fázu inicializačného renderovania, úvodného renderovania. Odoslať. No a teraz kliknem na tento trojuholník a môžem ísť na druhý level, na level číslo 1 v kapitole Vytvor prvok.